Vo štvrtok 15. novembra sa na Fakulte elektrotechniky a informatiky uskutočnilo slávnostné odovzdanie Hightech Centra elektromagnetickej kompatibility. Mohli by ste sa pokúsiť vysvetliť aj laikom, za akým účelom bolo vystavené a na čo sa bude zameriavať? To centrum, Hightech Centrum pre elektromagnetickú kompatibilitu je nevyhnutné na poskytovanie podporu vývoja všetkých elektronických systémov vo všetkých sférach technologického využitia tých elektronických systémov. Totižto dneska legislatíva postavená tak, v rámci teda smernice Európskej únie, takisto aj nariadení vlády jednotlivých členských štátov Európskej únie, že na trhu nesmie byť zariadenie elektronické ani elektrické, ktoré nemá zabezpečenú elektromagnetickú kompatibilitu. Objednávateľom sa už v roku 2003 stalo Ministerstvo školstva v rámci štátneho programu Komplexné riešenie podpory a efektívneho využívania infraštruktúry, výskumu a vývoja. Ako doteraz hodnotíte budovanie Hightech Centra? My sme úplne na začiatku, keď sme tento projekt pripravovali, tak sme hľadali to najlepšie riešenia a chceli sme špičkové. No, prvé návrhy boli, že vybudovať pracovisko a podobne, ale sme si povedali, že nech to bude špičkové, high-tech a chceli sme ho dotiahnuť na istú národnú úroveň. Takže vysoko si cením a hodnotím tento výsledok a nechceme zostať len na tej úrovni, že sme skončili a dosiahli sme nejakú úroveň, ale pôjdeme ďalej a chceme udržať ten trend a by som povedal, že chceme byť na špici minimálne toho európskeho výskumu v tejto oblasti. Naozaj s radosťou túto tabuľu vyvesím na toto pracovisko. S finančnými prostriedkami Ministerstva školstva a priemyselným partnerom RVPU Nová Dubnica tak Slovenská technická univerzita vytvorila centrum, ktoré okrem edukačnej funkcie dokáže zabezpečením elektromagnetickej kompatibility ochrániť aj zdravie každého z nás. Pre televíziu MC2 zo slávnostného odovzdávania Hightech Centra elektromagnetickej kompatibility Karin Čaklošová.